Prečo ženy žijú dlhšie ako muži? Aj podľa štatistického úradu. Aj tvoj manžel je taký super expert na opravy a technické činnosti? Môj teda je presne ako spieva Pokáč. Poznáš aj ty muža, ktorý je takýto technický antitalent? Napíš mi do komentáru tvoj zážitok. Môj manžel rád pomáha s opravou elektriky, vodovodu alebo auta. Ibaže tá pesnička je presne o ňom. Ja oceňujem jeho snahu. Avšak zároveň mám otvorené zadné dvierka vo forme kvalitnej úrazovej poistky pre neho. Ak chceš skontrolovať nastavenie tvojej úrazovej poistky, napíš mi správu. Mne sa oplatil. Už ho kopla elektrika, keď pomáhal môjmu detkovi elektrikárovi, koplo ho 220. Niekoľkokrát si udrel hlavu o kufor auta a nedávno popri telefonovaní zakopol nohou u stolík a zlomil si prst. Na všetky jeho technické zásahy sa pozerám opatrne so strachom cez prsty. No ale nevezme mu predsa radosť z toho, že sa snaží byť užitočný aj v technickej sfére. Toto video prosím môjmu manželovi neukazuj. Technický typ síce nie je, ale vynahradza to inými pozitívnymi vlastnosťami. Našťastie mám dvoch technicky zdatných bratov a niečo zvládnem aj ja.